Na miesta, kde pre 4 rokmi utvoril Kenyan Dennis Kimeto svetový rekord maratóne 2:02:57, sa zišla kontinentálna špička na svoje preteky v rámci majstrovstiev Európy. Medzi štartujúcimi nechýbal ani náš maratónec Tibor Sahajda. Ten začal podľa plánu opatrne a chcel postupne zrýchlovať. Dlho sa zdalo, že plán môže byť úspešný, ale prišiel 23. kilometer. Na Tibora si počkala kríza, s ktorou bojoval 8 kilometrov, až napokon krče boli tak silné, že preteky musel na 31. kilometri ukončiť. Začal som opatrne, tak som chcel, jak som rozbehoval. Mal som dobrú aj skupinu, ale neviem, mne sa nebehalo vôbec dobre dneska, tak ja neviem. Neviem. Do 10. kilometra sa mi nejako nedobre, potom som sa tak rozbehal, potom sa mi tak normálne sa mi behalo, vždycky som si povedal, že technika, ruky, nohy, aby že by som najviac šetril síly, aj pil som pravidelne z jedno s druhým a ja neviem, či prišlo 23. ale už 4. kilometr tak nejako a vyplo ma, no. Totálne ma vyplo a som ledva dobehol, no a či ledva som dokračal aspoň do 30. kilometra, no a proste strašne krče som dostával a totálne zlé, to, proste som zlíhal na plnej čiare a zlíhal som proste, no. Boli to krče vlastne v nohách, čiže... Nie v nohách. Strašne túto z hora dole ma vyplo, ja neviem, či mám nejaké problémy, alebo ja neviem. Natrenované som mal všetko, ja neviem, či to má zmysel ešte pokračovať v tom, či neviem, lebo druhé veľké podujatie, katastrofa, ja neviem. Bolo to možno aj tým počasím, predsa ste išli pomerne neskoro štartovali a bolo teplo? Dosť teraz je teplo, ale tak podmienky boli rovnaké pre každého, občestoval všetko som toto. Až tak mi tá teplota nevadila zase, až nie až tak, že by nejaká paľava, normálne, tak trošku je ako teplejšie, ale dalo sa bežať, tak aj ženy behali dobre časy, aj dalo sa, len mňa vyplo totálne zlyhanie a neviem, či to má, neviem, čo budem robiť ďalej, ako či sa mi oplatí behať tie maratóny, či to nemá asi zmysel. A ja sa potrebujem asi zrýchliť na tých kratších, lebo keď ja nebudem behať rýchlejšie veci, tak ja potom ani ten maratón nebudem mať asi. Keď prišiel ten 23. 4. tá kríza, tak ešte si mal snahu tako nejako s tým aj bojovať? Povedal som si, že keď som mal dokračať, ale už prišiel tu 30. kilometer a už tu dole, jak som zbehoval po tretiom kole a už tuto dole som išiel, už som bol dead, už som bol mŕtvý už. Normálne som sa zrýchlil a normálne som až skoro do zabrany buchol.